Ak hľadáte najlepších brokerov s najnižšími spreadmi, ste na správnom mieste. V tomto videu vás prevediem výberom overených platformiem, ktoré ponúkajú niektoré z najkonkurencieschopnejších obchodných nákladov na trhu. Ak by ste chceli vyskúšať obchodovanie s bezplatným demo účtom, všetky odkazy nájdete pohodlne umiestnené v popise. Poďme začať. XTB je jedným z najväčších brokerov v Európe, založeným v roku 2002 a uvedeným na Varšavskej burze. Je regulovaný autoritami ako sú FCA a CISEC, čo z neho robí bezpečnú a transparentnú voľbu. Čo vyniká pre obchodníkov, sú jeho úzke spready začínajúce od 0,1 pipu na hlavných forexových pároch, bez skrytých poplatkov. Platforma XStation od XTB je dostupná na desktop, web a mobil, poskytujúc pokročilé grafy, rýchle vykonávanie príkazov a prístup k forexu, indexom, akciám, ETF a komoditám. Začiatočníci profitujú z bezplatného demo účtu, bohatých vzdelávacích zdrojov a možnosti obchodovať s minimálnymi nákladmi. Zaregistrujte sa cez odkaz v popise a odomknite vzdelávací balík XTB pri obchodovaní s ultranízkymi spreadmi. eToro je ďalšou silnou voľbou, najmä pre tých, ktorí chcú prístup k globálnym trhom a sociálnemu obchodovaniu. Založená v roku 2007 a regulovaná FCA a CISEC, eToro ponúka konkurenčné spready na populárne aktíva ako sú Forex, akcie, ETF a kryptomeny. Na hlavných forexových pároch sú spready už od 1 pipu s nulovými poplatkami za reálne obchodovanie s akciami. Začiatočníci si tiež môžu kopírovať stratégie najlepších obchodníkov, cvičiť na demo účte a využívať bezplatné vzdelávacie stroje. S minimálnym vkladom od 50 USD v mnohých regiónoch je to nákladovo efektívny spôsob, ako začať obchodovať. Vytvorte si účet cez odkaz v popise a začnite objavovať nízke spready a vzdelávacie nástroje eToro ešte dnes. XM je medzi obchodníkmi dobre známy pre kombináciu dostupnosti a veľmi nízkych obchodných nákladov. Funguje od roku 2009 a je regulovaný CISEC a ASIC. XM ponúka spready od 0,0 pipov na svojom účte Zero s nízkymi províziami. Začiatočníci môžu začať aj s malým vkladom od len 5 USD a využívať mikroúčty na jednoduchšie riadenie rizika. XM podporuje platformy MT4 aj MT5, poskytujúc rýchle vykonanie príkazov a prístup k viac ako 1000 nástrojom. Na podporu nových obchodníkov poskytuje XM dennú analýzu, webináre a tutoriály, pričom udržiava spready mimoriadne konkurencieschopné. Zaregistrujte sa pomocou odkazu v popise a využite kompletný vzdelávací balík XM. Zatiaľ čo obchodujete s niektorými z najnižších spreadov v odvetví. Dúfam, že vám toto video pomohlo objaviť správneho brokera pre vašu obchodnú cestu. Ak áno, nezabudnite dať like na video a odoberať kanál pre viac podobného obsahu. Ďakujeme za sledovanie.